Milí poslucháči a milí diváci, vítame vás pri ďalšom podcaste z dielne Oh My Haki. A dnes tu je Šimon Čop. Čauko, sorry, mal som vypnutý mikrofón. Som ho zaskočil. A Danny Wagner. Ahoj. A moje meno je Samuel Grega. A budeme opäť diskutovať o veciach, ktoré sa dejú v NHL. A zase sa pozrieme špeciálne na Slovákov a aj niektorých Čechov. A môžeme začať tým, čo asi najviac zarezonovalo médiami v posledných dňoch, a to je suspendácia Juraja Slavkovského. V jeho 10. zápase proti Detroitu tvrdo narazil hráča Detroitu Matta Laffa, ktorého čaká operácia a vynechá 10 až 12 týždňov. Juraj Slavkovský dostal 5 plus do konca zápasu. Ako ste na to reagovali? Potom bol suspendovaný na ďalšie 2 zápasy a čo si myslíte o tomto jeho zákroku? Tak v podstate hneď som ako nie, že vedel, ale proste človek už keď je zvyknutý na nejaké zákroky a sleduje, za čo sú hráči suspendovaní, tak proste to bola jasná suspendácia už predom, to proste muselo to byť, lebo ten zákrok sám o sebe bol, si myslím, vôbec nebol nutný, bol proste v nebezpečnej pozícii, bol zbytočný, skratka a tak ďalej, nebol ten hlav v nejakej nebezpečnej pozícii, skratka to nevyplynulo v podstate ani z hry nejako úplne. A ja by som ho zhodnotil možno ako taký mix toho, že vlastne nejaké mladické, ja neviem, neskúsenosti, nerozvážnosti, plus toho, že áno, aj mu niektorí, povedzme, ľudia, alebo tak, že proste vyčítali, že na to, aké má parametre, tak nehrá fyzicky, tak možno to chcel zapracovať, a zapracoval to veľmi zle do tej, skratka to asi dobre nevyhodnotil. Určite by som teraz nepovedal, že to bol nejaký zámer, lebo proste Juraj nie je zákerný hráč ani nič podobné. A skrátka to bolo veľmi zlé vyhodnotenie situácie podľa mňa a bohužiaľ s veľmi zlými následkami. A ja si myslím, že tie dva zápasy, že za nich môže byť rád, lebo v podstate to bolo také minimum, lebo to, že Lav teraz vynechá 3 mesiace proste s veľmi ťažkými zraneniami, tak je to minimálne nepríjemné a verím, že aj asi aj Juraj musí mať trochu výčitky za to, lebo skrátka už sme si povedali, že ten faul nebol nejaký úplne nutný a aj sám St. Louis potom povedal, že keby bol on na opačnej strane ako tréner, tak by požadoval proste vyšší trest, čiže musí sa toto vyvarovať do budúcna, veľmi skoro si pošpinil ten svoj kvázi register trestov NHL a snaď teda to bol prvý aj posledný prípad takéhoto zákroku z jeho strany. No, teď si mi vlastně trošku sebral vítr z plachet, protože vlastně jsem chtěl říct prakticky to stejné jako ty. Vlastně ten hráč, zvlášť jako takto mladý, musí prostě ukázat, že má na to jako hrát tvrdě, pokud se chce v NHL udržet. Zvlášť v Kanadě, kde tvrdý styl hry milují. Ale tohle už bylo přes čáru, bylo to trošku zbytečné a právě, jak si řekl, za dva zápasy může být rád. Je to taková facka jako za vyučenou a doufejme, že se z toho poučí a musí zkrátka lépe vyhodnocovat ty situace. Tak, tak, dalo se tomu zabránit. Jak jsem se najprv pozeral, tak jsem skôr taky, že to byla taká smolná situace, ale zpětně. Áno, dalo sa tomu zabrániť a snáď ho to posunie aspoň v tom, že do tých súbojov pôjde opatrnejšie. A Montreal už odvtedy odohral 2 zápasy, takže snáď ho uvidíme v tých ďalších zápasoch. Ja by som ešte možno dodal, ako som písal aj v chuťovkách, keby si to niekto náhodou nečítal. Takže vlastne také porovnanie, že rovnaký trest v podstate, rovnakú suspendáciu dostal Rasmussen za vysokú hokejku proti Davidovi Krejčímu, čo v podstate oproti tomuto zákroku bolo, dá sa povedať, že nič. Hej, že vlastne za to som aj povedal, že môže byť za to rád, pretože ako boli už o mnoho viac, poviem, také light zákroky oproti tomuto faulu, ktoré boli ocenené skrátka rovnakým trestom. Čiže to je tiež zaujímavé, že vlastne, ale určite NHL na to prihľadla proste, že je to mladý hráč, ktorý začal jednotka draftu a proste bohužiaľ, no. Určite to nikto teda nechcel takto, aby to dopadlo. Tak tieto debaty sú vždy plné kontroverzie. Aj my sme mali rôzne na Twitteri a viacerí fanúšikovia sa v tom nevedia zhodnúť.
Ale myslím, že v čom sa vieme zhodnúť, je, že snáď to bude pre neho dobrá škola a bude v tých situáciách možno opatrnejší, možno viac vypočítavý. Môžeme sa presunúť na ďalšieho Slováka s trošku s pozitívnejším pohľadom. A tým je Tomáš Tatar. No, z začiatku sezóny viacerých možno trošku sklamal tým, že nešli mu tam ani góly, ani asistencie, nebodoval. A teraz má za sebou najdlhšiu bodovú šnúru v jeho kariére. Momentálne 7 zápasov za sebou, mal v nich 9 bodov, celkovo v 15 zápasoch 11 bodov. Aj New Jersey si idú na skvelej vlne, 9 víťazstiev v rade, dominantné čísla, fakt v ich zápasoch sa hrá fakt väčšinou v ich ofenzívnom pásme. A Tatar sa dostal do prvého útoku, kde s Hischierom a Zetterlundom majú spolu neskutočný pomer 75% očakávaných gólov. A keď boli na ľade, tak Devils dali 6 gólov a inkasovali len jeden. Čiže skvelé čísla, skvelá vec pre Tatara. Aj chalani zo šatne hovoria, že ho tam aj rešpektujú tým, že je starší, má skúsenosti a to, že sa mu darí, je skvelá vec. Ako to vidíte vy? No som rád, pretože dlho sme vlastne avizovali, že áno, tie metriky, tie vlastne analytické čísla má Tatar veľmi dobré a v podstate u neho to bolo dosť akože už aj v minulosti, takže on v tomto dominoval, ale skrátka nie je tak efektívny bodovo, aby sa to prejavilo aj na tých štatistikách, ktoré vníma povedzme nejaké, proste, ktoré vníma bežný fanúšik. Čiže som rád, že konečne sa to ukázalo a že našiel takú chémiu, lebo reálne on, Zetterlund a Hischier sú teraz v podstate, dá sa povedať, najdominantnejšou formáciou NHL. Čiže a celkovo aj akože za tých Devils som, ako nikdy som nebol ich fanúšik, ja som ich skôr nemal rád, ako mal rád, ale teraz som im veľmi sympatický už len tým, že neviem si spomenúť, ktorý neviem si spomenúť na tým, ktorý by za reálne medzi dvomi sezónami mal takýto obrovský rozdiel vo výkonnosti, ako momentálne vidíme u nich. Pretože reálne oni, možno Bruins a Vegas, momentálne sú tímy, ktoré sú v podstate majú najlepšiu formu v NHL a hrajú najlepšie. Čiže som rád a som rád, že toho súčasťou je Tatar, ktorý mimochodom hrá o novú zmluvu. Čiže boli všelijaké špekulácie pred sezónou, že keď bude mať takú istú sezónu ako v Lani, tak či nepôjde na nejaký professional tryout alebo čo pre ďalšiu sezónu, ale tak snáď to nehrozí a zvlášť teraz, keď sa mu takto veľmi darí, čiže som rád, lebo kým budeme mať my Slováci veľa dôvodov na radosť, tak ešte stále potrvá, hoci ich máme viac ako napríklad minulý rok, ale verím, že sa k Tatarovi pridajú aj ďalší. Ak môžem ešte k tebe dodať k tomu, že si povedal, že Devils mali veľký skok, tak oni už aj minulý rok boli herne veľmi dobrý tým a pomaly žiaden tým si netvoril tak veľa nebezpečných šancí a veľmi málo týmov malo tak dobrý pomer nebezpečných šancí, že tvorili si a bránili superovým, ale mali spolu so Seattlom jednoznačne najhorších brankárov v lige a to ich úplne potopilo. A myslím si, že aj to ukazovalo o tom, preto som aj tipoval, že teraz by mohli postúpiť do play-off, lebo tie výkony tam boli. Oni sú skvelý tým, centri Hischier, Hughes, len málo tímov má tak skvelých prvých dvoch centrov. A to je možno aj pre tých, čo sú skeptickí voči analytickým číslam. Taká vec aj pri výkonoch Tatara, že oni často ukazujú, že ten hráč dominuje a ono sa to potom väčšinou časom aj odrazí, že všetko to pôjde ako keby naspäť k tomu priemeru, že on keď vytvára si šance, dominuje a má smolu, že nedáva tie góly z začiatku sezóny, tak dá sa očakávať, že aj tie body postupom času prídu. A to je skvelé vidieť jednak pri ňom a jednak pri celom týme. Dani, máš niečo k New Jersey? Já myslím, že jste to zhrnuli jako skvěle. Vlastně my jsme se už před sezónou bavili o tom, že jednak Tatar hraje o smlouvu, ale hlavně když začne bodovat, tak to bude prospěšné nejen pro něj, ale hlavně pro New Jersey, což teď jako vidíme v plné kráse. A jak samo tady zmiňoval ty brankáře, tak vlastně i teď během té jejich série to nemají úplně jednoduché s brankáři, ale prostě ten tým je v takovém laufu, že tam je úplně jedno, kdo chytá a stejně jako zvládnou soupeře přehrát. A no, vlastně jak říkal Šimon, jakože
Devils udělal za poslední 2 roky neskutečný progres a jsem zvědavý, jak budou vypadat ve zbytku sezóny a v následujících letech. A fanúšikovia New Jersey sa teraz ospravedlňujú trénerovi Rafovi, ktorý bol pre viacerých taký kandidát na vyhodenie. A tak A on z Rafa si reagoval, že zase... prijíma ich ospravedlnenie. Rafa všelijakú povesť tam z neho si robia srandu, bývalí jeho zverenci, čiže... Asi má zvláštne metódy, ale zjavne fungujú v New Jersey, no tak... Áno, a pritom celkom prekvapivo, lebo napríklad asi nikto by nečakal, že prvý útok tohto týmu bude Tatar Hischier a Zetterlund, ktorý je nováčik v tejto sezóne. Takže A uvidíme, ešte by som pripomenul, že Palát je zranený, čo je v podstate jeden z ich najlepších útočníkov, keď sa to tak dá zobrať. Takže keď príde, tak v podstate môže byť ešte silnejší, ak s tým nejakým prehádzaním, povedzme, zostaví stále ostane tá chémia. áno, aj jednak útoky, ale aj ich obrana je veľmi dobrá. Oni majú veľmi komplexne vyskladanú obranu z ofenzívnych typov, ako je Hamilton, aj z defenzívnych, ako Seagan Haller, alebo aj John Marino, ktorý prišiel z Pittsburghu pred sezónou a hrá veľmi dobre. Myslím si, že zatiaľ vyzerajú Devils ako víťazi tejto výmeny, keď išiel Ty Smith do Pittsburghu. A ešte sa vás tak opýtam, teda ty si spomenul, že asi tento útok je možno najlepší v NHL. Ako to vidíte? Je to najlepší útok momentálne? Záleží, ako myslím, že ak sa veľmi nezmenili tie analytické čísla, tak podľa toho áno. Áno, sú skvelí, ale ja si myslím, že jeden útok je ešte možno lepší a nie je to prekvapenie, ale áno, nedá sa to porovnávať. Obe majú skvelú formu, ale prvý útok Dallasu, opäť Jason Robertson, Rupi Hintz, Joe Pavelski. Mám takú jednu zaujímavú štatistiku. Keď boli oni na ľade v hre 5 na 5, Dallas dal 15 gólov a inkasovali len 2. To je neskutočne dominantný útok a odráža sa to aj celkovo na útokoch Dallasu, aj keď tento rok to už nie je až tak iba o prvom útoku. Já bych ještě tady téhle situace, když jsme naťukli Dallas, využil k tomu, abych jako tady dal pomyslně klobouček dolů před Joem Pavelským, který ve svém věku má neskutečnou obrodu, on prostě hraje jak ve 20, takže... Právě, že nehrá jako v 20, ještě lepší hra. No, v dokonce. novinár, alebo aj taký bývalý trenér Jack Hahn, možno poznáte z Twitteru, on napísal viaceré knihy o hokejových taktikách a mal tam jednu kapitolu o Pavelskom a napísal tam, že fontána mladosti Joa Pavelského, že on fakt objavil ten spôsob, akým môže efektívne hrať a funguje to. Oni v tom útoku sa neskutočne doplňajú a je to radosť pozerať. Mne to trošku pripomína takové obrození Dustina Browna, po té, co mu v LA sebrali C-čko. Tak vlastně taky mu trvalo jednu sezónu se adaptovat, ale pak začal hrát trošku jinak a vlastně taky ke konci sezóny měl, ke konci kariéry měl sezóny, kdy jako zvládl ještě nastřílet 20 gólů a byl fakt platný a pravoplatný člen první formace, takže tam vidím jisté paralely a uvidíme, jak dlouho to Pavelsky mu vydrží. Tak, tak, můžeme se teraz přesunout na dalšího Slováka, kterým je Pavel Regenda. Najprv začal sezónu v NHL v Anaheime, potom ho poslali na farmu, kde mal v 4 zápasoch 4 body, potom ho povolali za zaujímavých okolností, pretože Adam Henrik, jeho žena, rodila, tak išiel ku pôrodu. Regenda hral a dal gól v nasledujúcom zápase. Po krásnej strele jeho prvý gól v NHL. Šimon, dojmi. Surprise. Ja neviem, akože, ja neviem, už... Proste ja som, že nechcem na to nadávať, lebo... Ty máš nervy na trénera, čo? Nie, že nervy, ale proste to je komické. Nerozumiem, akože rozumiem tým proste waiver pomerom a somarinám, hej, ale akože herne, no, ako... Proste prečo? Chceš, aby reálne, lebo ten Anaheim je proste... No, hrajú tak, ako minulý rok, hej. Vedia dať veľa gólov, ale tá obrana je katastrofa, skrátka. A paradoxne, Regenda bol dlho... Teda na tom začiatku sezóny patril Regenda medzi tých najlepších, patril medzi tých, ktorí boli v podstate najspoľahlivejší, hej, aj tak akože v tej all-round hre na tom ľade, čo som videl tie zápasy, tak skrátka vždy, keď bol na ľade, tak ho bolo vidno. Či už
zo strany nejakej defenzívnej hry, hej, a proste podobne, alebo zo strany tej ofenzívnej, hej, nejaký forechecking a proste to, že v niektorých zápasoch reálne bol jedným z mála hráčov, ktorí si vedeli, hoci nemali si s kým ťuknúť, tak proste vedel sa nejako prekúsať k tej bráne a urobiť nejakú šancu. Čiže, no a ten gól, tak je, bolo to také, že skrátka Adama Enrika, manželka mu pomohla trošku, že sa dostal do tej NHL späť. A paradoxne San Diego potom prehral 0-2, keď odišiel, že nedali ani gól v tom ďalšom zápase, ktorý hrali bez neho. A som rád, lebo ja si myslím, že to bola aj taká, aj pre neho to bola pre mňa taká satisfakcia. A nešiel hneď po tom zápase dole, ale ostal a teraz v noci, hoci nebodoval, ale bol strelecký aktívny, mal 5 striel. Hral aj Henrik, aj Regenda. Čiže ostal vlastne, že neposlal ho hneď, lebo ja som sa bál toho, že či proste Ikis nie je schopný toho, že no dobre, dal si gól, choď naspäť do AHL. Tak má to náročné tým, hej, že ho môže poslať, ale áno, Dani? No práve toho som sa bál taky, že vlastne dá gól a tak ako za odměnu půjde zpátky na farmu, zatím se tak nestalo a já doufám, že se tak ani nestane, protože prostě i na té farmě ukázal, že tam jako nemá moc co dělat a zaslouží si hrát v NHL, protože prostě Anaheim nemá co ztratit, tak jako proč by ho nehrál? Tak, tak a je radosť ho sledovať, fakt, keď je na tom ľade, je ho vidno a stále maká, stále tvorí, rozmýšľa a mne sa veľmi páči jeho hra, tak verím, že sa tam udrží. A v Česku máte trošku podobný prípad, tie z Českej ligy, Matej Blumel sa dostal síce najprv na farmu, v Texas Stars mal 11 bodov v 9 zápasoch, skvelé výkony a dočkal sa debutu v Dallase. Mňa to stále mrzí, pretože jeho draftoval Edmonton, ale šíria sa fámy, že ho zabudli podpísať a tak ho podpísal Dallas a teraz odohral niečo vyše 14 minút, síce bez bodu, ale už má za sebou prvý zápas v NHL. Dani, čo nám povieš o Blumelovi? Tak ja už som vlastne pred sezónou říkal, že jestli si Blumel udrží tú formu, co měl poslední 2 roky v Pardubicích a v Nároďáku, tak sa na farmě moc dlouho neohřeje. Došlo na moje slova a je v NHL. Byť ten zápas Dallasu úplne nevyšel, sám Blumel byl u 2 inkasovaných gólů, byť za ne jako úplne nemohl, ale som rád, že dostal jako pořádný ice time, vlastně jak si zmiňoval 14 minut. Nedostal sice prostor ve speciálních formacích, ale tak zase na druhou stranu 14 minut v 5-5 je možná o to lepší pro něj. A jsem zvědavý, jak se bude vyvíjet dál, protože vlastně byl povolaný nebo zařazený do soupisky, jelikož se zranil Gurianov. Ten by měl teď asi v nejbližších dnech se asi zase zpátky vrátit do tréninku, tak uvidíme, jestli to nebude stát místo právě Matěje, ale já si myslím, že jestli bude prostě pracovat dál, tak není nereálné, že prostě odehraje nakonec většinu sezóny v NHL. Tak bodaj by se mu to podarilo, protože ako vieme, v NHL je ťažké sa dostať do tej zostavy a často sú tam starší hráči, ktorých je ťažšie poslať preč a nechať ich sedieť, ale uvidíme, ako sa mu to podarí. Čiže hovorili sme teraz o nováčikoch, Blumelovi, Regendovi, aj Slavkovský je nováčik, ale mám na vás otázku. Teda, či môžem ešte na niečo? Áno. Hej, hej, som nedoslal priestor pri Blumelovi, vieš, tak... Sorry, sorry. Nie, ja som chcel dodať, že, alebo podotknúť, že máme teraz v NHL dosť veľa zaujímavých československých takých mini rivalit, lebo v podstate Blumel predbehol Studeniča v tom depth charte Dallasu, ako teraz. Lebo je to tak, proste Blumel od začiatku sezóny hrá výborne v AHL. Nie, že by Studenič hral zle, ale skrátka Blumel tam bol ten, ktorý vyčneval. Čiže aj to mi tak napadlo v súvislosti s ním, že myslím si, že Studenič v tejto sezóne bude niekedy v istom bode povolaný, lebo čo hral v Dallase, tak väčšinou hral dobre a aktívne a tak, že si ho aj chválili. Ale na teraz asi vedie ten Blimo, no. A pokud sa nepletu, tak Studenič musel přes waivers, ne? Na farmu. Áno. No, tam možná hral roli ten faktor, že vlastne ty jsi o tom tuším teď psal článek.
Áno, že... kto by chcel vedieť, ako to funguje a prečo Regenda nemusí chodiť cez Waivers, tak sportnet.sk, Šimon Čop a tam to niekde nájdete. A vlastne to si myslím, že stejný prípad je i Blimel Studenič, kdy vlastne Blimel jakožto nováček môže pendlovať nahoru dolu, jak sa mu zachce, a u Studeniče je to trošku složitejší. A zároveň připojím ještě jednu takovou myšlenku, že možná Studenič čeká, až jestli se Dallas zbaví Radka Faxy, což může být další československá rivalita, kdy Faxa prostě poslední dobou, i co zaznívá od fanoušku Dallasu, nehraje moc dobře, zvlášť z výší jeho smlouvy, takže by se možná mohl stěhovat o dům dál, což by mohlo otevřít dveře právě Studeničovi, takže uvidíme. No, Dallas získal Studeniča právě cez Waivers z New Jersey, čiže taký fun fact. Ja mám na vás takú fun fact otázku. Spomíname tu nováčikov. Viete, kto je momentálne najproduktívnejší nováčik NHL? Bez hľadania. Som vás zaskočil. Bude nejaké random meno, určite. To je tak, když nemáme scénáře na ten podcast. No, je to, poradím vám, je to hráč Arizony. Počkaj, on je nováčik a konca volá, Kurník. Mne to písal minulý kamarát, že sa mu páči strašne ten hráč. On nemá také meno, také talianské, také akože... Má, je to fín. No, ale má talianské meno. No, nespomeniem si na meno, ale viem, koho, dačo na M, alebo... Áno. Volá sa Matias Macelli. Presne. Tak. Ľavý krídelník, 22-ročný fín. V 14 zápasoch má 10 bodov, gól a 9 asistencií. Tak som to sa vás chcel opýtať, lebo je to celkom prekvapenie, alebo netypické meno. Ako nevrajím, že sa tam udrží, ale taký fun fact, no. Dani, môžeme ešte trošku hovoriť o Čechoch. Pastrňák začína skvelo, Neča začína skvelo, ale Dominik Kubalík, zmena prostredia sa mu javí ako veľmi prospešná. 15 zápasov, 18 bodov. Sleduješ jeho výkony? No, sledoval jsem ho minimálně dnes v noci, kdy vlastně Detroit hrál s LA a Kubalík opět gól asistence, jakože líbí se mi, že na něm prostě staví přesilovky a on se za to odměňuje nejlepší možnou formou, jakou jde, že je produktivní a vlastně nastupuje ještě spolu s Filipem Hronkem, takže ještě kdyby tam byl na té druhé straně Jakub Vrána, tak je to úplně ideální, byť ten je teďka v Players Assistance program a doufáme, že se dá do pořádku, jak nejrychleji to půjde. Ale Kubalík jakože fakt ukazuje Chicagu, že byla chyba ho možná trošku rychle odstřelit, ale zase z toho profituje Detroit a Detroitu obecně mi přijde, že se velice vyplatili letní posily, kterých neměl málo, ale jako hrají skvěle, Kubalík z toho profituje, profituje z Kubalíka Detroit. Já jsem spokojený, jak jsem říkal i posledně, já fandím vlastně všem Čechům i Slovákům, takže tohle mi dělá radost. Byť teda i ty góly jako padají do branky LA, ale tak LA vyhrálo, takže všechno dobré. Win-win. Šimon, ty máš niečo ku Kubalíkovi alebo Čechom? Ja som bol prekvapený, keď sa o Chicago zbavilo celkom, lebo sa ukazuje, že to bola trošku chyba. A no neviem, no zatiaľ vyzerá, že Iser Plan z Detroit funguje, čiže asi toľko. No dobré, a tým prichádzame na záver našich tém. Máte ešte niečo zaujímavé, čo by ste chceli dodať? No. Môžeš, Dani. Já bych chtěl možná ještě dodat takovou malou vsuvku z AHL, kde pokud ještě chvilku zůstaneme u Čechů, tak Lukáš Dostal měl naprosto skvělý zákrok proti Bakersfield Thunders, takže určitě si to najděte, protože jako byl to podle mě jeden z zákroků sezóny, byť je teprve listopad. A když, pokud jsme u brankářů AHL, tak dnes v noci dával gól přes celé hřiště jako brankář Jesper Valstedt, který ukazuje nejen proč je skvělý gólman, ale že hra s holí mu také nedělá problémy. Takže myslím si, že i AHL letos nabízí highlighty, které se vyplatí vidět. Jako Valstedt celkovo začal tak... je na pomedzi 90%, ale no, ten gól bol ako, vidno, že si verí,
A ako ja verím, že raz fakt bude z neho jeden z najlepších brankárov NHL. Už slovenskí fanúšikovia si ho môžu pamätať zo zrušených majstrovstiev sveta 20 rokov. On vtedy chytil snáď 50 striel, proste to tí Švedi boli v kuse v bránom pásme. Ale nedostal ani gól, to bola tragédia vtedy. No a ja by som spomenul ešte tiež ako ostanem pri Slovákoch. Zase sa ukázala taká, no proste celkovo sa ukázal zase Daryl Sutter a jeho zaujímavé praktiky, keďže Adam Ružička doteraz proste v prvých, neviem, 11-12 zápasoch dostal dokopy asi 8 minút na rade a teraz, keď Huberdeau je zranený, tak bum ho do prvej formácie a zrazu už aj Sutter potvrdzuje, že Lindholmovi sa s ním hrá dobre. Už až mal také divné poznámky, že niektorí fanúšikovia to zobrali, že či sa Huberdeau náhodou neurazí. že skrátka Ružička výborne sa chytil tej príležitosti, zatiaľ neznoci gól a asistencia. A veľmi ma štvalo za ňoho, že vlastne veľmi ma štvalo za ňoho, že nehrá a vlastne ani v AHL, ani v NHL a zrazu prišlo to, že ho tam vyťahol do top 6 a boduje. Čiže to je pre mňa veľmi, veľmi pekné prekvapenie a veľmi mu fandím teraz. Len aby som rozbil tú tvoju poznámku, že či sa Huberto neurazí. To myslím, že Daryl Sutter povedal, keď sa ho pýtali, že ako sa Lindholmovi hrá s Ružičkom. Ani nepamätám si presne, čo povedal, ale pomenoval akože Lindholma, že je to náš najlepší útočník. Tak viacerí boli takí, že čo na to povie Huberto. Ale on Ale asi to áno. myslel teraz práve, nie? Ako? Že asi to myslel práve teraz. No, neviem. On má veľmi zaujímavé výroky, takže... Jo, jako Oh, vidíme. Sutterovy tiskovky se vyplatí vždycky sledovat, protože jeho sarkasmus je občas tako skoro až neodhalitelný, mi přijde. Ale tady tyhle Sutterovy praktiky, jakože jsou minimálně nám fanouškům LA, známy už delší dobu. Já si doteď pamatuju, kdy vlastně už taková delší dobu trvající krize, kdo bude hrát na křídle vedle Kopitara, tak jednu dobu už tam Sutter prostě nevěděl, koho hodit, tak tam vytáhl ze čtvrté liny Trevora a Luise, což jako bylo snad jako jedinkrát, kdy on se dostal za svou kariéru do první liny, ale byl tam produktivní, takže jako nakonec tam zůstal snad čtvrtinu sezóny, takže pokud to potká Adama Růžičku, tak mu to jen přejme. Tak toto vyťahnutie hráčov zo štvrtého útoku je niečo, čo ja ako fanúšik Edmontonu som až tak nemal rád, keď na krídlo McDavida dali napríklad Zacha Cassiana alebo iných hráčov, ale z Ružičku sa teším a fakt to, že aj proti Bostonu hral no, prvý útok, prvé presilovky, ako teraz hráva a odohral viac ako 7 minút v presilovke v jednom zápase, čo je akože enormné množstvo príležitostí pre neho. Dokonca myslím, že hral aj powerplay na konci s odvolaným brankárom. Hej, on aj dnes mal nejakých 15 minút aj dačo. Dnes mal len 13 minút 16 sekúnd, mám to rovno otvorené. Alebo tak Ale... no, ale dnes mal Regenda 15 dačo, to som sa až ako to som pozeral, lebo on väčšinou má tak 8. Ešte stihol mať aj 4 trestné minúty a ešte aj skoro 16 minút na rade, čiže som sa fakt čudoval. No a ešte mám jednu takú poznámočku. A tiež sa týka trošku Slovenska. Lebo som si spomenul minule na Petra Bondru. V tom slova zmysle, že keď som videl, že Ottawa Senators idú vyradiť číslo Chrisa Neala, ktorý proste bol útočník, odohral 1000 zápasov za Ottawu, OK, ale mal v nich asi, ja neviem, 200 bodov. A je nejakých 19. v počte trestných minút v celej histórii NHL. A ako ja chápem, OK, lojálny hráč, hej, bol asistent kapitána, ako, OK, akože nemám to za zle Otave, to je ich rozhodnutie v podstate, že to vyradia, ale akože poviem mňa, ktoréhokoľvek fanúšika Washingtonu, keby sa na ulici niekde človek spýtal, že či malo byť vyradené číslo Petra Bondru, tak povie, že áno. A paradoxne sa to ešte nestalo, čiže tak som si na ňo spomenul minule, že fakt ako je to také zvláštne niekedy s tými týmami, že vlastne niektorí vyradia číslo hráča, lebo mal v ich drese 2000 trestných minút a niektorí nevyradia číslo hráča, ktorého rekordy musel prekonať až Ovečkin. Čiže je to zvláštne, no. Mám to tu otvorené, tak to len zrekapitulujem. Neil odohral 1026 zápasov
dal 112 gólov, 138 asistencií, teda 250 bodov, ale 2522 trestných minút. Typický bitkár proste. No myslím, že najviac v histórii Otavy. Áno, to áno. Tak nič, no tak sa budem musieť uspokojiť s Hossom a s časom aj s Charom, no. Áno, myslím, že čoskoro. A ja mám na záver ešte jednu otázku na vás. Viete, čo má spoločné Matt Barzal, Quinn Hughes a Morgan Riley? To je ťažká otázka, viem. Rozmýšľam nad názvami alkoholu, lebo Captain Morgan. Ja neviem, ale to... Určite má nejaké písmeno stejné ve jménu. Nie, nie. Spoločne majú to, že v tejto sezóne ani jeden z nich ešte nedal gól. Ale sú najproduktívnejší hráči, ktorí nedali žiaden gól. A chcel som to len tak vyťahnuť, lebo mi to prišlo zaujímavé, že Matt Barzal má bilanciu 0 gólov a 16 asistencií. Napriek tomu, že nedal žiaden gól, tak si drží bilanciu bod na zápas. A Quinn Hughes 13 asistencií v 11 zápasoch dokonca. A Morgan Riley 12 asistencií. Takže len taký zaujímavý fakt na záver. To by mal aj McDavid, keby nemal asistenciu, nie? Teda... Ako? Že to by mal aj McDavid, keby nemal ani asistenciu, lebo neviem, či nemá gól na zápas, alebo tak nejak, nie? Teraz myslím, že... Ty sa dnes nedal gól, tak asi to už má pol. To nedal, ale... takže asi mu jeden chýba, ale... Ale áno. A ja bych je ešte... to mašina. Ja bych ešte doplnil k tomu fun factu, ako u Hughesa se to, nebo Rileyho se to dá pochopit, jakožto u obránců, ale u Barzala je to ještě větší paradox o to, že jsme se vlastně před sezónou bavili, že jako v Islanders si to nemá ani moc jako s kým ťuknout, takže jako nakonec vlastně on je tam ten playmaker a... Nemá to tam k tému ťuknout. No. Furt nějaký problém, no. Tak... Ano, stále je iba o jeden bod druhý nejproduktivnější hráč týmu. Za Brockom Nelsonom. Takže sa nemajú asi na čo sťažovať. Ale myslím, že aj tie góly aj pri ňom prídu. Simon, ešte máš niečo? Nie, ja len som... Ja som teraz spokojný, lebo Los Angeles druhý v konferencii. Ja aj tak si to tak spokojne nadýchoval. No dobre, tak ďakujeme vám, že ste nás počúvali alebo aj pozerali. A budeme sa počuť pri ďalšom podcaste. Čaute. Čau. Čau.